Ahojte maminky, aj nemaminky, skrátka dievčatá. Volám sa Tatiana, mám 45 rokov a som maminka, okrem iného teda. Neviem, či ma bude dobre počuť, lebo nemám mikrofón a telefón je ďaleko, nahrávam na telefón. Chcem vám porozprávať o tom, ako nebyť závislým na strachu. Preto hovorím o maminkách, pretože maminky vedia najlepšie, aj my mami, všetky, čo je to strach o dieťa. Všeobecne zažívame strach vlastne od útleho detstva, odkedy sa narodíme, ale nikdy nezažívaš taký strach, ako keď sa ti narodí dieťa a keď zažívaš vlastne strach o to dieťa. O to viacej, alebo o to horšie, ak o to dieťatko prídeš ešte v brúšku a nenarodí sa ti ani jedno vlastne a máš niekoľko pokusov, ale napriek tomu to dieťatko nenarodíš. Ani si nechcem predstaviť, čo zažíva taká žena. Ja som našťastie taký prípad nemala. Mala som prvého syna, narodeného, zdravého, krásneho, až potom prišli tie ďalšie pokusy o druhé babätko, ale bohužiaľ boli neúspešné, až 3. A potom sa mi narodila druhá dcéra po tých 3 pokusoch a potom vlastne prvom potrate, je to vlastne zamlknutý potrat, sa to volá, alebo mised abort. Po tom prvom potrate som pochopila, čo je to strach, keď si tehotná a nevieš, ako to dopadne. Ťažko povedať, prečo som to ja tak veľmi intenzívne vnímala. Možno nie každá mama to tak má, ale ja som sa neuspokojila s odôvodnením od lekára, že to je vraj bežné a že sa to stáva. Pre mňa to nebolo bežné, pre mňa to bolo veľmi zlé prežívanie. Boli na to rôzne dôvody, áno, aj finančné, pretože bolo to v čase, keď mi končila jedna materská, alebo respektíve mi dochádzala ku koncu a rozmýšľala som, že čo ďalej, že do práce sa vracať, ako to nebol problém u mňa, ale v tom čase teda, lebo som ešte naivne nevedela, čo ma čaká. Ale problém bol v tom, že som si vtedy priplácala nemocenské poistenie a bola by som vlastne pokračovala aj s tou zvýšenou materskou. Čiže áno, boli tam trošku aj také zišné dôvody, ale to by nebol až taký problém, pretože aj keby som následne, že pracujem a otehotnem a porodím neskôr, tak či tak by som si to platila, tak či tak by som mala tú zvýšenú materskú. Ale áno, bolo to veľmi bolestivé prežívanie. A aj možno preto, že som nemala pochopenie od blízkych ľudí.
ako ja to cítim a vnímam. Videla som, že okolie absolútne sa nepozastavilo nad tým, že niečo sa také udialo, hlavne najbližší človek, ktorý pre mňa vtedy bol, manžel. On neviem, či to nevnímal, alebo to prežíval inak, alebo to neriešil, ale proste sa nezachoval vtedy pekne ku mne. Ja som potrebovala smútiť. Ako po úmrtí dieťatka, čo vlastne aj bolo. Tak, ale on to so mnou nezdielal. A to bol ten najväčší problém môj. Potom sme skúsili, vlastne ja som sa vrátila do práce, keďže mi skončila materská. Potom to už len začalo. Tie naše story. Ale neviem, bolo to ťažké, pretože jedna vec mať malé dieťa a snažiť sa pracovať popri ňom. A ďalšia vec, keď si zamestnaný a už musíš teda čiastočne pracovať popri ňom. A ďalšia vec, keď si zamestnaný a musíš vlastne chodiť do práce každý deň, či sa ti dá, či nie. A tie, čo máte už deti a ste, alebo teda respektíve už druhé dieťatko a ste si vyskúšali, aké to je chodiť do práce s malými deťmi, keď sa z večera do rána proste to dieťatko ostane chore, alebo respektíve večer prídete a ako tak OK a v noci dieťa začne mať horúčky alebo začne vám kašľať, nožtek zabitý a celú noc vlastne nespíte a neviete, čo bude a ráno musíte ísť do tej práce. A nemá vám kto postrážiť to dieťa, alebo respektíve vám povedia, že donies ho ku nám. A teraz v zime minus 20 trebárs, alebo minus 10. A ty to choré dieťa s horúčkou nakladaš do studeného auta po brebdených nociach, čo aj to dieťa nespí, nedospalo. Čiže je nervózny, mrzutý. A ty ho nakladaš do auta a ideš ráno vlastne s ním okolo 5. 6. lebo ešte sa musíš aj do roboty dostaviť. Ku starkým napríklad. Ako sme to my robili, ale u mňa to trvalo iba 1 týždeň. Potom som pochopila, že to nemá zmysel. A ak nemohol ostať manžel s ním doma na večerke so synom, tak som musela ja ostávať. Samozrejme, že z toho boli furt problémy v robote. Tu nejde o to, že starky sú zlí alebo že sa o neho zle starali. Ide o to, že proste to nie je mama, po prvé. Po druhé, to nie je doma, kde dieťatko má nejaké svoje zvyky, rituály, svoje bezpečie. Pretože aj keď je u starkých, pokiaľ teda u starkých nie je non-stop od narodenia, keď naozaj si na to zvykne a zase aj je tam aj tá druhá strana viacej na deti naviazaná, alebo respektíve ako to mám správne povedať, aby to nevyznelo hlúpo. Skrátka, aj tie mamy sú rôzne, rovnako ako aj staré mamy. A napríklad moja mamina, ona vždy tvrdí, že ona nie je dobrá matka, alebo teda nebola dobrá matka. Ona to sama o sebe tvrdí. A v podstate čiastočne to aj pravda, ale možno, že to bolo tým, že ona nikdy nemala na to rodičovstvo ani na materstvo poriadne čas ani energiu a v tých podmienkach, v akých ona žila, aj my sme žili vlastne, tak tak to neprospievalo v podstate psychickej pohode ani
mojej mame v tom čase ešte bola mladá, v podstate 20-ročná. Takže nedá sa o tom úplne tak adekvátne hovoriť a jedine sa dá snažiť pochopiť jej situáciu, pretože ja v 20 rokoch, kebyže mám dieťa a žijem u svokrovcov, ako žila ona, bez nejakých podmienok, prebývanie normálnych, tak jej vôbec nezávidím. No a v mojom prípade sa jednalo o svokru, čiže musela som toho syna nosiť ku svokre, aj keď on chodil ku ním dosť často a bol zvyknutý na to, ale poprvé ešte že nebol so svokrou, ale bol so svokrom, pretože svokor bol doma. Čiže je vlastne chlap, čo ako tiež by nebol problém, ale také malé dieťa trojročné potrebuje hlavne ženský vzor a ženskú starostlivosť. Možno niekto bude namietať, ale možno by ten chlap, ako pokiaľ sa jedná o chlapa, áno, dá sa to, ale musí to byť naozaj niekto, na koho je dieťatko navyknuté, naviazané a každý deň je s ním, každý deň, každú noc. Vždy ten človek tomu dieťatku je v dispozícii, pokiaľ je najmenšie a dieťa vie, že môže kedykoľvek sa na toho človeka obrátiť. Potom už je to jedno, či je to žena alebo muž. Ale citovo aj tak tá žena je vždy pre to dieťatko do 6 rokov vhodnejšia. Otázne je, v akom rozpoložení potom aj tá mama sa nachádza, lebo nie každá je otvorená citovo. Hoci ja si myslím, že pokiaľ žena porodí, tak tam už sú na to hormóny stavané, aby tá mama bola nútená byť naviazaná na to dieťa, pretože je to bezpečnosť toho dieťaťa, aby prežilo. Keď je mama vo veľkých depresívnych stavoch, ako je tá popôrodná depresia, tak v tom čase, alebo v takom stave, áno, tam potom tá mama je zablokovaná a nevie prejaviť city k tomu dieťatku. Ale to už sa jedná o diagnózu, to není bežný stav, kedy mama len proste nevie tie city prejaviť alebo otvoriť, pretože to je dané hormonálne. A vlastne to je vlastne dané kvôli tomu, aby to dieťatko rástlo zdravé a prosperovalo. Ja nie som psychológ vyštudovaný a nie som vlastne ani psychológ, som iba mama, ktorá nejak tak cíti všetko psychologicky a snažím sa vždycky pochopiť toho druhého človeka, aj keď ti ublíži, tak hľadám príčinu, že prečo sa tak správa a prečo to robí, ako to robí. A myslím si, že ako sa hovorí, nič nie je bezdôvodne. Všetko má príčiny a má aj následky. Či už tie príčiny sú vyvolané cielene, umelo, že ten človek daný dotyčný si uvedomuje to, čo robí, aj keď ubližuje, alebo to robí robí to vlastne z manipulatívnych dôvodov, alebo ten človek to robí nevedome, čiže má nejaké vzorce učené od rodiny, od okolia a robí to len preto, lebo nič iné nepozná. Vie iba ten spôsob komunikácie, jednania a robí to nevedomky. No, a teraz som sa stratila. Čo som vám chcela povedať? Áno, čiže
ten strach o tie deti. Ja som už pri tom, ako som čakala dcéru, som sa veľmi bála. Až extrémne som sa bála, pretože to už bolo vlastne po 3 potratoch. A ja som prvé 3 mesiace žila v plnom strachu, že opäť sa to nepodarí, pretože vždy sa mi to stalo v 3 mesiacoch, že tie babätka odumreli predtým. A zároveň chodíš po tých vyšetreniach už potom v tom nádej. Ešte som začala krvácať v 8. týždni asi, čo bolo prvýkrát za všetky tie tehotenstva. Nikdy som nekrvácala. Aj keď napriek tomu, že teda tie babätka odumreli, tak ja som nemala žiadne krvácania. Až do, neviem, keby to trvalo dlhšie, možno, že by to začalo, ale tým, že sa to zistilo vždy včas, tak som išla na zákrok, kým sa to ešte nezrušilo, aby to telo samo začalo vylúčovať vlastne ten plod. Neviem síce, ako to vyzerá, či to je možné, lebo mala som kamarátku, ktorá až v 5 mesiacoch išla na zákrok a to babätko vlastne tam už bolo dlhší čas odumreté, no možno aj mesiac. A stále nekrvácala, čiže ono to tam hnisalo všetko a ju strašne bolelo, mala bolesti, ale telo sa nečistilo. Neviem z akého dôvodu. To tak je. Vôbec nechápem, ako tie ženy to mali, keď ešte nebola tá medicína na takej úrovni, ako je dnes. A keď sa im takéto veci stali, čo si myslím, že určite sa stali, že či tá žena vlastne bola v ohrození života a potom, lebo to je naozaj, to sú veľmi bolestivé stavy, keď je vlastne zápal v tele, to vlastne ten plod odumiera, všetky tie plodové vody, plodové obaly je všetko. Takže si to nechcem predstaviť, ako to mali ženy, trebárs, ja neviem, pred 100 rokmi, keď mali takéto stavy. Asi boli na to zrejme tie babice, ktoré vedeli tie stavy vyvolať nejakými bylinkami. Čomu teda verím, pretože ja som posledné roky tiež sa začala o bylinky zaujímať a aj som ich dosť využívala a viem, že sú veľmi účinné. To vám potom neskôr ešte porozprávam. A to by som chcela teda nadviazať, že ten strach, čo som ja zažívala pri dcere, potom následne v 4 mesiacoch sme mali 4 mesiacoch, nie, v 20. týždni to bolo, v 20. týždni to bolo vlastne to vyšetrenie, alebo nie, prvé bolo v 12 týždňoch, také väčšie sono vyšetrenie. Potom to bolo vlastne v 20. týždni, áno, a ja som ešte bola na že genetické sono u pána Grochala v Martine. Tam som išla dobrovoľne vlastne na vlastnú žiadosť. Aj sme si sa to sami priplatili, aby sme si boli istí, že to dieťatko je zdravé. Keďže som ešte nemala 40 rokov, tak amniocentézu mi nenariadili pri dcére. Ani neviem, či by to vôbec pomohlo, pretože ani to genetické sono, že vraj 100%, tak nám vlastne neukázalo dcerinu diagnózu, s akou sa narodila. Ale to vám chcem povedať, že ja som žila v tom strachu aj napriek tomu, že nám všetky lekári hovorili, že dieťatko je 99% zdravé. Ja som s tým strachom žila celé tehotenstvo, nevedela som sa ho zbaviť. Ja som to vnútorne cítila, že niečo nie je OK. Ale teraz vlastne s odstupom času, keďže už je to pomaly 10 rokov, 9 bude mať, v marci by mala dcerka, tak viem povedať, že ten strach som ja necítila
voči tehotenstvu a dieťatku, ale ten strach proste som ja mala v sebe. Zakodovaný už. A to bolo z rôznych dôvodov. Boli finančné problémy, problémy s prácou, problémy s komunikáciou, s manželom, by som povedala najmä s manželom. Aj keď som si to ešte neuvedomovala vôbec, že o čo sa jedná. Absolútne, pretože ja som tak žila pomaly 30 rokov a ja som iný stav nepoznala, nevedela som, že sa dá žiť aj inak. Pretože ja som v takom, v podstate ten stav je všade okolo nás, tu sa nejedná o manžela alebo o mojich rodičov. To je proste všade, to je v škole, to je na úradoch, to je v obchode, to je kdekoľvek na ulici sa stretneš s ľuďmi a proste tí ľudia žijú v takom, by som povedala, móde, v takom systéme, kedy stále sme v pozícii obráncu. To je vlastne stav, kedy si človek neuvedomuje, že on na všetko reaguje z obranej pozície, čiže útokom viac menej. Čokoľvek robíš, čokoľvek sa ti stane, a to vidím teraz, pretože som bola veľmi veľa rokov izolovaná od spoločnosti. Žila som v podstate takej svojej bubline. Bola som veľa na internete a tam samozrejme to, čo sa ti nepáči, nebudeš počúvať, vypínaš a vlastne zapínaš iba to, čo chceš. A potom ti YouTube posiela vlastne to, čo tie tvoje požiadavky. Čiže stále si v tej svojej bubline, aj keď na rôzne témy. Ale ja som sa vlastne našla v tej psychológii a tam som to veľmi veľa počúvala, rôzne lekcie študovala od celosvetových. Samozrejme, že internet ponúka rôznych odborníkov, ako sa hovorí. A ty ako laik nemáš ako rozoznať daných ľudí, že či to ten človek, dokonca aj by som povedala, že aj študovaní ľudia, odborníci, ktorí roky majú nejakú prax, nejaké klinické terapie, vykonávajú s pacientami. Aj tí ľudia ti môžu priniesť nie pozitívne veci, pretože oni taktiež žijú v svojej bubline, ktorej sa nachádzajú možno roky a nevychádzajú z tej bubliny proste stále, aj keď dajme tomu študujú niečo, ale stále je to v rámkach tej medicínskej legislatívy a oni keby aj chceli na niečo iné experimentovať, tak nemôžu, pretože ich nepustia ich legislatíva a ich vlastne lekárske, ako to mám povedať, nepustí ich lekárska etika alebo aj tie pravidla, v ktorých oni fungujú. A preto oni ani si nepripúšťajú žiadne iné alternatívy a tým pádom nemôžu ani prísť na to, kde sa, dajme tomu, aj tá medicína môže mýliť. Pretože všetci sme len ľudia a ľudský faktor je veľakrát veľmi určujúci a vypovedajúci o danom človeku aj ako profesionálovi. Ale už som odbočila opäť od témy, čiže vrátime sa k tomu strachu. Žila som v tom strachu, ako som spomínala.
celý čas a vlastne mi to bolo také viac menej aj prirodzené. A vlastne to z toho vyplynulo, že som sa naučila mať veci pod kontrolou. A pokiaľ som tú kontrolu nemala, tak to bol proste katastrofálny stres. A v tom strese sa moje dievčatko vlastne topilo celé tehotenstvo a viem, že aj tie predchádzajúce tehotenstva boli v takých extrémnych podmienkach a práve preto sa nepodarili. Je to moje vlastne záverečné stanovisko po všetkých tých rokoch štúdia a hľadania príčiny a následkov. Som prišla na to, že vlastne príčina tých mojich potratov boli tie moje stavy, ktoré som si vyvolávala tým, že keď prvýkrát vlastne to dieťatko sa mi nepodarilo donosiť, tak som zistila, že ten stav nemám pod kontrolou. A to bolo pre mňa proste neúnosné. Čiže každé ďalšie som už mala opäť strach a že to nemám pod kontrolou. A ešte keď aj prvýkrát som sa snažila nahovoriť si, že teda áno, ok, dobre, stáva sa to, keďže mi to takto vysvetlili aj moja gynekologička, aj v nemocnici, že to sa vraj stáva, bohužiaľ. Tak som sa snažila si nahovoriť, že asi hej. Ale keď sa to stalo už druhýkrát, tak už ma to zasiahlo úplne viac. A ešte do toho vlastne tie problémy, pretože som pracovala a teda s tým malým synom a boli očerky a v práci bol problém, hej, stále ti dávali najavo. A ja som tým, že som bola celý život kritizovaná aj od rodičov, teda najmä od rodičov, od mamy hlavne, tak vždy som sa snažila byť perfektná, aby som tú kritiku už nepočúvala. A keď som náhodou tá perfektná nebola, tak pre mňa to bol strašný stav. Potom samozrejme sa pridružili k tomu aj veci, ktoré som zažila v dospelosti, keď som išla vlastne z domu preč a zistila som, že naozaj nie som dokonalá, pretože vám to ľudia dajú pocítiť a nielen ľudia, ale proste ty sám vidíš, že veľa vecí nedoťahuješ, čo si myslel, ja neviem, do 18, do 20, že si v niečom veľmi dobrý, pretože žiješ v nejakom prostredí, kde tie tvoje vedomosti sú nadštandardné. Potom prídeš do iného prostredia, ako v mojom prípade. Som išla do zahraničia a tam som prišla na to, že ten svet je úplne iný, v akom som žila ja. Čiže taká studená sprcha. Plus som vlastne začala strácať pomaly rúžové okuliare, v ktorých ma držala moja maminka aj celé to prostredie vlastne, v ktorom som žila. To boli tie časy ešte sovietské, postsovietské a tam proste človek musel byť ako všetci. Tam tých najlepších odstraňovali, čiže každý sa snažil byť tým priemerným, aby nebol lepším od iných, alebo nejakým hlučnejším, nejakým vo všetkých, ktorí boli iní, výnimoční, alebo mali nejaké iné vedomosti, alebo iné vlohy, talenty, tak tých sa snažili ututlať, čo moja maminka úspešne robila celý môj detský aj dospievajúci život.
Možno bola to tak naučená, neviem, ale proste tým mi nedala možnosť sa ešte v detskom veku popáliť na reálnom živote a o to viac ma to zasiahlo potom samozrejme v dospelosti, pretože keď máte viac ako 20 rokov a myslíte si, že ste hotový človek, aspoň teda všetci to od vás očakávajú, že už vlastne ste dospelí a musíte byť už rozumný 20, 22, tak zrazu zistíte, že vlastne ste ešte len na začiatku a vlastne neviete o živote nič. A prijať to, pokiaľ ťa od malička vedú k tomu, že ja neviem, v 17, 18 sa vydáš a musíš byť hotový človek, hotová manželka, gazdina, mama. Potom príde realita, krutá realita a zistíš, že ani náhodou to nie je také, ako ti nahovárali všetky tie roky. A ja som v tom čase začala strašne makať a tým som vlastne dokazovala aj sebe, hlavne v prvom rade sebe, že som naozaj dobrá. A keďže som bola aj v cudzine, musela som ešte aj veci, ako je napríklad diskriminácia. Musela som makať dvakrát viac, aby som dokázala, že som dobrá, pretože bohužiaľ žijeme vo svete, kde rasizmus a xenofóbia je veľmi rozšírená, aj keď všeobecne je známe, že je to zlé, ale každý to v sebe proste má, dokonca aj ja, keď vidím dneska nejakého človeka z inej krajiny, inej farby pleti, tak sa vnútri vo mne niečo ako keby taká obáva ako keby, že ja nechcem byť rasistka, nechcem byť xenofobka, nemám nič proti žiadnym rasám ani žiadnym národnosťam, ale ja neviem, asi to máme na genetickej úrovni, že proste každý cudzinec pre nás je ako keby hrozba. A je to jedno v akom kontexte. Buď ťa oberú o prácu, alebo máš pocit pri nich, že si horší ako oni, pretože oni prídu do cudziny, teda ja som bola tiež takisto, prišla som do cudziny a musela som, nie že som chcela, ale proste, aby ma uprednostnili, alebo respektíve, aby som si tú prácu udržala, musela som makať dvakrát viacej ako domáci domorodci, ktorí mali úplne iné práva, ako som mala ja. A ešte keď mala som taký prípad, kedy som si pred zamestnávateľom otvorila ústa a odmietla som nejakú prácu, tak mi proste ukázal na dvere, že môžem ísť. A keď sa budem brániť, tak ešte zavolá aj policajtov a on si už vymyslí, že čo im povedať, aby som mala problémy. Takže to všetko vlastne zo mňa urobilo ešte väčšieho perfekcionalistu, ako som bola. A samozrejme s tým, že som už videla naozaj výsledky tej svojej práce, tak rástlo vo mne to ego. Všetci máme problém s egom a pokiaľ už v živote niečo dokážete, tak fakt to ego vám narastie do extrémnych veľkostí a fakt máte pocit, že ste pojedli všetku múdrosť sveta a to sa stáva nám všetkým, a mne sa to stalo a dokonca viac razy v živote. A vždy potom po tej nafúknutej bubline mojej vlastnej sa vlastne to všetko sklopilo a ja som padla na úplné dno. Čo bol vlastne aj ten prípad tých potratov. Pretože dovtedy, ako som od tých 20 rokoch do
to už bolo 30, no do 22, do 32 som vlastne iba rástla. Vždy som niečo dosiahla a bolo to veľmi ťažké pre mňa a veľmi som si vážila všetku tú námahu, ktorú som ja musela vykonať, veľa zapretia, veľa dríny, veľa nejakých, ja neviem, lamaní presvedčení, ktoré som žila, ja neviem, 10 rokov, 15 a musela som celý ten svoj život prehodnotiť a úplne zavrhnúť všetky tie dovtedajšie myslenia a to bolo veľmi bolestivé. V podstate zažívam aj dneska také obdobie. A no, dobre, tak sa ukludníme. Je to ťažké aj s odstupom času, keď na to pomyslíš. Ani neviem, ako to mám pomenovať, ako to mám vysvetliť. Možno o to viacej to je ťažké, keď človek to prežíva sám. A nemá ťa kto pochopiť, ani sa komu zúveriť. Najmä tá najbližšia rodina. Alebo tí najbližší ľudia. Paradoxne, že áno, sa mi začalo veľmi dariť v tom čase, keď som bola zamilovaná s manželom a mala som od neho pocit, že mi rozumie, že ma chápe. Dneska neviem, či to tak bolo, ale ja som si to asi tak nahovárala a mala som taký pocit, on sa možno pretvaroval, alebo neviem, proste teraz už to neviem úplne vyhodnotiť, že ako to on vnímal a ako to on robil, pretože sa mi zase otvorili nejaké skutočnosti, veci, ktoré opäť z tej psychológie mojej obľúbenej, že opäť keď začínam prehodnocovať aj tie prvé roky nášho manželstva, tak neviem to úplne si vysvetliť, že prečo to tak bolo. A skrátka, mala som pocit, že som v bezpečí a človek, pokiaľ je psychicky v pohode, v bezpečí a má pocit, že niekto je s ním a drží spolu a vlastne za každých okolností a má ho rád takého, aký je, tak vtedy človek má možnosti alebo respektíve má pocit, že lieta a dokážeš aj nemožné. Aj vlastne ideš aj, ako sa hovorí, cez mŕtvoly pre dosiahnutie cieľa, ktorý si zaumienil. A v tom čase sa mi to práve, že tie ciele všetky nejak tak naplňali. Samozrejme, že to nebolo bez môjho pričinenia, ale myslím si, že aj veľké pričinenie tam bolo aj tá podpora od manžela, alebo respektíve teda to, čo som si myslela, že opäť som si nasadila, dá sa povedať, rúžové okuliare lásky a človek, ako sa hovorí, keď je zamilovaný, tak aj hory prenáša. Tak asi to bolo aj v mojom prípade tak. A potom vlastne prišla tá krutá realita. Prišiel ten pád s tými potratmi. A to ma vyviedlo úplne z miery, pretože vlastne sa mi rúcala sa moja kontrola, ktorú som si naplánovala, nalinejkovala, že ako môj život má vyzerať, mala som úplné predstavy. Ja som taký dlhodobý stratég. Ja
si vždycky plánujem plus minus 10-20 rokov dopredu, ale nemyslím plánujem, že proste musí byť každý deň taký, aký si naplánujem, ale že z dlhodobého horizonta, čo by som chcela, aby bol. A nejak tak tá hlava potom tak premýšľa, že pokiaľ ty nad takými vecami rozmýšľaš, tak nejako si z toho vesmíru priťahuje všetky tie veci a vlastne ideš si pomaličky za tými cieľmi, aj keď teda nie je to také, že proste musí to byť. A v podstate mne sa moje ciele, alebo teda respektíve takéto moje sny sa mi vždycky splnili. Sice nie v časové horizonty boli rôzne, hej, že ja neviem, chcela som ísť do zahraničia v čase, keď som mala 15 rokov. Som o tom snívala. Potom prišiel 18. rok, 19., 20., ja už som sa zamestnala, ale proste to zamestnanie nebolo veľmi lukratívne, navyše som ani nezarábala takmer nič. Čiže vlastne to zahraničia ma stále lákalo viac a viac. A stále boli nejaké dôvody, ktoré ma teda utvrdili v tom, že teda to zahraničia musí byť. Napríklad jedna známa sa vrátila akurát prišla na dovolenku domov z Českej republiky, kde bola vlastne pracovne. Aj žila tam už asi rok a potom bola mamina sesternica, ktorá taktiež vlastne už ako okolo 40-ky išla taktiež zarábať do tej Českej republiky. Čiže stále boli nejaké ktoré ma len utvrdzovali v tom, že teda to zahraničia bude pre mňa asi tá jediná voľba. A samozrejme, že ten čas prišiel, ja som vlastne odcestovala. Čiže vlastne sa mi splnil jeden sen, hej, aj keď nevyzeral tak, ako by som chcela, ale proste ako to zahraničia bolo asi vesmír počul iba to, že chcem ísť do zahraničia a akým spôsobom a ako tam budem žiť, to už som si nenaplánovala, pretože to som nemala ako skade vedieť. Pretože človek si nevie predstaviť to, čo ešte nezažil. A predstavuješ si len veci, ktoré zažiješ a ja som od tých ľudí, ktorých som spomínala, počula iba to, že ako oni tam zarábajú, ako im je tam dobré, respektíve teda od tej mojej kamošky, tá mamina sesternica, to neviem. Tá sa s mamou debatovala o pracovných podmienkach a o iných veciach, ale tá kamoška prišla, bola úplne nadšená, bola zmenená, bola sebavedomá, aktívna. Čiže s nej som brala príklad a myslela som si, že aj ja keď pôjdem do zahraničia, že proste sa mi zmení celý svet a že budem oveľa šťastnejšia. Ale samozrejme, že prišla krutá realita, ktorá ma vrhla do toho najhoršieho. A ako som povedala, keď som nechcela sa utopiť, tak som sa musela naučiť plávať. A samozrejme, že som sa naučila plávať, vyplávala som, ale následkom toho bolo moje trošku opäť nafúknuté ego, ktoré veľakrát nám robí problémy v našich životoch. Áno, s tým samozrejme prichádza aj trošku väčšie sebavedomie, ale pokiaľ to je sebavedomie zdravé sebavedomie, bez toho, aby si namýšľal, že si niekto úplne iný ako si, tak je to OK. Ale pokiaľ to premrštíš do stavu, ako som mala ja, už vlastne perfekcionalistského, a to aj z tých dôvodov, ako som ja spomínala, že odo mňa sa vyžadoval úplne iný výkon ako od domácich. A vlastne bola som nútená byť
perfekcionalizmu. Musela som sa naučiť byť perfektná. Nie len dobrá, ale aj najlepšia. Aby som uspela tam, kde som bola. Hoci to bola úplne jednoduchá práca, ale musela som makať proste dvakrát toľko. Aby som dostala uznanie od okolia, také ako majú bežní ľudia za normálnych okolností. To je vlastne daň za to, že nie si doma. Pretože doma, keď si, tak prichádzaš do spoločnosti už s nejakým základom. Prichádzaš z rodiny, prichádzaš s nejakým vzdelaním, prichádzaš s nejakou povesťou, kde ťa ľudia poznajú a vedia, čo od teba môžu očakávať, a to je vlastne už polovica úspechu. Pokiaľ prídeš do cudziny a nikto o tebe nevie nič, navyše vzdelanie, ktoré máš, ich absolútne nezaujíma, jazyk nevieš na dostatočnej úrovni, tak na to, aby si sa dopracoval k človeku, ktorý je v danej krajine domáci a už má všetky tie základy, tak ty musíš sa na tie základy postaviť ešte len. A presne to spôsobujú vlastne tie nerovnoprávne podmienky, v ktorých žijú domáci a tí, čo prídu od niekadiaľ. Preto je to také extrémne ťažké, pretože ty nemáš vlastne nikoho v tej krajine a my sme ľudia, tvorí sociálni, a my nevieme žiť izolovane, každý samostatne, už len to bývanie potrebuješ mať nejaké a stanú sa rôzne veci a môžeš o to bývanie kedykoľvek prísť, a pokiaľ ťa nemá kto prichýliť v tej chvíli, tak už si vlastne v nevýhode. Pretože štát na takéto prípady neprihľadá. V podstate štát neprihľadá ani na domácich až tak veľmi, ale minimálne máš nejaké sociálne dávky, nejaké, ja neviem, pomoci. A pokiaľ si v krajine, kde nepoznáš nikoho, áno, vďaka dobrým ľuďom samozrejme. Ja som ich našťastie stretávala a našťastie dobrí ľudia mi pomohli vždy, keď som mala nejaké problémy, a vlastne vďaka ním som dosiahla všetky tie veci, ktoré som dosiahla. Ale ono to človek, tým, že som strašne makala aj ja, tak ja som videla iba tie svoje dosiahnutia. Som vždy prehľadala, alebo respektíve áno, uvedomovala som si, že vďaka tým ľuďom som nebola nútená odcestovať domov, a vďaka ním som vlastne mohla ďalej pracovať a ďalej na sebe pracovať a dosiahnuť to, čo som potrebovala mať. Takže neviem, proste už som odbočila úplne ďaleko, ale nejakým spôsobom som sa presvedčila, alebo respektíve sama sebe hovorila, že mám veci pod kontrolou. Áno, v tom čase to bolo pre mňa veľmi dôležité si uvedomiť, že iba ja som si strojcom svojho šťastia, pretože som konečne prestala očakávať od iných ľudí, že mi pomôžu nezištne. Dotedy som bola v takom presvedčení, že proste ľudia ti musia pomôcť. Ale to bolo aj z toho môjho kresťanského života predtým, kde ma vlastne, ako som spomínala aj moja mama, že žila som v takom prostredí, v tých ružových okuliaroch, že pomôž bližnemu, ako pokiaľ môžeš, a proste aj moja rodina, moja mama, keď sme chodili do kostola, boli tam nejakí asociálni ľudia pri kostole, vždycky sa im dávalo niečo, nejaké peniaze, a vždy to bolo brané z toho titulu, že je to povinné, že sa to musí, lebo že Pán Božko to vidí, všetky tie dobré skutky. A potom som ja, a vlastne, a samozrejme, že som žila na dedine, kde ľudia
kde ľudia sa báli alebo hanbili, alebo teda tá ich kresťanská viera ich nútila, aj keď nechceli, ale nemohli povedať nie. A to vlastne spôsobovalo, že tí ľudia sú zvyknutí na to, že im niekto pomôže. Miesto toho, aby sami išli a bojovali o svoje šťastie, tak sa vždycky očakávalo, že a samozrejme potom, aj keď sa ti nedarilo, že si lebo žiješ v komunite s niekým, so svokrovcami v dome a so súrodencami a tak ďalej, a nemáš na výber, tak vlastne ich začínaš obviňovať, že oni ti za to môžu, lebo žiješ s nimi a nemáš na výber a nemôžeš si robiť, čo chceš a teda, čo je vlastne čiastočne aj pravda. Pretože naozaj, keď dieťa žije s rodičmi, tak ako sa hovorí, rodinu si nevyberáme a podľa toho, aký je rodič, podľa toho aj ten tvoj život sa samozrejme odvíja, pokiaľ je rodič alkoholík alebo ja neviem, drogovo závislý alebo je lenivý alebo asociál, tak samozrejme to dieťa nikdy nebude také úspešné ako to dieťa, ktorého rodičia sú milujúci a podporujúci a máš dobré zázemie, dobré podmienky, už len tú teplú izbu a tú teplú posteľ a proste všetko to ovplyvňuje nás ľudí, naše ďalšie životy. Ale už človek, keď vyrastie a ostane dospelý, tak musí sa postaviť na vlastné nohy, pretože pokiaľ stále žije v takých podmienkach, kde očakáva od iných, samozrejme od neho sa očakáva, že on bude vždy v dispozícii a nikdy on neodmietne žiadnu prosbu toho druhého, tak si vlastne povinný, zároveň potom očakávaš od tých druhých, že tiež oni sú povinní voči tebe. Keď ty pre nich niečo robíš, tak aj oni musia ti, alebo respektíve, hej, že mali by ti byť napomocní. Tak som ja bola vychovávaná v tomto kresťanskom duchu, preto vravím, že to nie je len moja mama, ale vlastne celé to prostredie, v ktorom som ja žila, bolo takéto. Takže mi moja mama vlastne nič iné ani nemohla odovzdať. A keď som išla do cudziny, tak som samozrejme, že som tam mala nejakých známych, a na ktorých ja som sa snažila nikomu samozrejme nie byť na krku, ale pokiaľ sa mi stali nejaké veci, ktoré som nemohla ovplyvniť taktiež, a ja som potom bola nútená sa obrátiť s prosbou o pomoc na niekoho a samozrejme, že už to odmietli, pretože oni už nežijú v tej bubline, ako sme žili predtým a už sa naučili povedať nie, ale na to, aby povedali nie, tak nemôžu povedať, že vieš čo, prepáč, ale ja ti nemôžem pomôcť alebo nechcem, tak museli nejaký dôvod nájsť, hej, že proste samozrejme, že dôvod sa našiel taký, že obeť je vinná, že vždycky na teba zválili to, že preto máš také problémy, lebo si ty niečo urobil, neurobil a tak ďalej. Čiže to je vlastne naša tendencia, to je ľudská slabina, pokiaľ človek nechce vyzerať on v tvojich očiach zlý, že ti odmietne pomôcť, tak sa snaží to zvaliť na teba. Čo som ja v tom čase samozrejme nechápala. A naozaj som uverila tomu, že ja som na vine, že sa mi stali určité veci. A ono to tak nebolo, pretože ja som bola vtedy naozaj v tom nevinne. Ale zistila som vlastne tú krutú pravdu, že tí ľudia ti nechceli pomôcť, nechceli na seba brať nejakú zodpovednosť za teba. Hoci teda ako nemuseli za mňa brať zodpovednosť, stačilo mi len, ja neviem, si ma vypočuť a pomôcť mi nájsť bývanie v tom čase som potrebovala. Aj ozaj ja som nechcela od nikoho nič, pretože ja som bola zvyknutá od malička sa postarať sama o seba, pretože moja maminka na nás nikdy nemala čas aj s bratom, takže my sme vlastne ja už som od útleho veku musela byť samostatná. A taká som bola aj keď som išla von, a to mi vlastne veľmi pomohlo, pretože
Ani si neviem predstaviť, keby som naozaj od tých ľudí očakávala oveľa viacej, ako som očakávala. A keď sa mi toto stalo, tak sa mi aj tak zrútil celý svet. Myslela som si, že som v koncoch a nevedela som pochopiť, prečo mňa obviňujú z niečoho, čo som nikdy nerobila, ani som neurobila. Alebo respektíve možno som nejaké chyby urobila, ale určite to nemalo také mať následky, ako nakoniec teda malo. A keď som robila chyby, tak tie chyby, tak ubližovala som jedine sebe, nikomu inému s tým. Čiže naozaj to boli fakt, že chyby, za ktoré ma nemohli, ale už to bol dôvod na to, aby ma obvinili, hej, že proste ja som niečo dovolila, niečo som tam niekam išla, s niekým som sa stretla a to pre nich bolo postačujúce na to, aby ma obvinili, že ja som si zavinila ten stav, ktorý bol, aj keď teda ten stav s tými vecami absolútne nesúvisel, to boli dve rôzne úplne témy. Ale bohužiaľ takto v konzervatívnej spoločnosti chodí, že proste tá tvoja povesť, ako keby slušného dievčaťa, ti potom ovplyvňuje aj všetko ostatné. Čo je vlastne veľmi zlé, pretože človeka potom zaškatulkujú do nejakých vecí a už môže robiť čokoľvek ďalej, aj dobre, aj prospešné, aj napraviť tie svoje chyby, alebo ich respektíve ďalej nezopakovať. A napriek tomu ťa ľudia už zaškatulkujú a už ťa vnímajú ako toho človeka zlého, škaredého, neslušného, akým si sa, dajme tomu, ja neviem, zachoval v slabej chvíľke svojho života. A to ma veľmi zasiahlo a prebralo a áno, donútilo ma to samozrejme samej sa starať o seba, o svoje potreby, čo vlastne je taká škola životom, aj keď veľmi krutá, ale asi potrebná. Ale tým, že som vlastne zistila, že ja mám schopnosti sa postarať sama o seba, o svoje potreby, tak mi to dalo na jednej strane väčšiu slobodu, na druhej strane zase väčšiu zodpovednosť a na tretej strane som si myslela, že ja mám veci pod kontrolou, alebo respektíve áno, keď som niečo chcela a vedela som, že čo mám pre to urobiť, alebo respektíve som nevedela, ale skúšala som, išla som, že buď alebo a videla som, že aha, tieto moje činy vyvolali tieto následky, hej, čiže som dosiahla niečo svojimi vlastným pričinením, že som niečo urobila, v podstate to bol taký pokus omyl, ale nakoniec som zistila, že teda áno a zistila som, že sa viem o seba postarať a že vlastne moje šťastie je len v mojich rukách, ale s tým mi začalo rásť aj moje sebavedomie, ale zároveň už neskôr, keď ten stav trval už veľa rokov, ja som potom už sa aj vydala, aj prešla som zase do inej krajiny a opäť som svojou prácou, svojim pričinením som vlastne dokázala aj sebe, aj ostatným, že na to mám. Ale s týmto ego rástlo. Ono sa to nestáva zo dňa na deň, ale stáva sa to postupne, pomaličky, krok za krokom, rok za rokom. A myslím si, že tá moja bublina rástla a vyústila až do stavu, ako som vlastne začínala toto celé video, kedy som začala vlastne potrácať tie detičky. A vtedy tá bublina sfúkla. Hej, proste vtedy som alebo respektíve začalo to klesať. Hej, čiže aj moje sebavedomie začalo klesať a opäť to trvalo veľmi veľa rokov, kedy som padla na úplné dno. To vlastne sa už narodila moja dcerka a narodila sa s veľmi vážnou diagnózou.
podstate bola to genetická porucha, nezlučiteľná so životom a vtedy sa mi skutočne zrútil celý svet. A ešte furt to nebolo to dno, do ktorého som následne padla až po, ja neviem, asi niekoľkých mesiacoch jej života. Pretože aj keď sa narodila s takou diagnózou a po prvotnom šoku som stále som si myslela, že ja som predsa není žiadne bečko a ja som predsa najmúdrejšia zo všetkých asi. A aj keď mi všetci lekári hovoria, že ten stav je vážny a že to dieťa naozaj je chore, až tak, že mi má zomrieť, tak ja som tomu neverila a snažila som sa zo všetkých síl, aby som ju z toho dostala. Myslela som si, že ja prevrátim celý svet, len aby som jej pomohla, že nájdem pre ňu liečbu a že ju z toho dostanem. A v podstate asi to je v tej mojej povahe, aj keď neviem, či to sa dá povedať povahe, pretože keď si spomínam ako dieťa, ja som veľmi rýchlo vzdávala veci, ktoré sa mi nezadarili hneď, tak ja som nemala trpezlivosť na to, akože pokračovať. Ale myslím si, že tá vytrvalosť sa u mňa vychovala za všetky tie roky, aj všetky tie moje životné skúsenosti. A preto som išla viac menej takou zotrovačnosťou ešte, hej, že nevedela som proste stopnúť a povedať si, že dobre, tak je koniec. Proste ako som bojovala, veľa rokov som išla do svojich cieľov, aj s tými potratmi nakoniec sa mi narodilo vysnívané dievčatko a už som po pôrode, pretože niekoľko hodín ešte som žila v ilúzii, že teda mám zdravé, krásne dieťa. Tak ja som si opäť myslela, že ja som, hej, ako sa hovorí, chytila Pána Boha za bradu a že mám prvého chlapca, druhého nakoniec, druhé mám dievča, hej, čiže párik a všetko super a všetko teraz bude len dobre. Ale po niekoľkých hodinách, respektíve dní som vlastne zistila, ako to je. Ale ešte stále som išla v tej zotrvačnosti tej bubline, ešte stále nebola úplne zrejme sfúknutá, že ja som proste išla a nechcela som pripustiť, že som prehrala. Keď to tak mám povedať, že opäť veci nemám pod kontrolou. A to bolo vlastne, to bol ten strach, o ktorom som začala hovoriť na začiatku. Že nebol strach možno o prísť o to dieťatko, ale teda samozrejme áno, aj to, ale ako vnútorný strach, že veci opäť sa mi vymknú spod kontroly a že to, čo som si naplánovala, že teraz bude dieťatko, pretože som mala problémy vtedy pracovné aj finančné, tak som sa, že dobre, ok, teraz si vydýchnem na pár rokov, lebo budem na materskej, zase nemusím rozmýšľať nad nejakými povinnosťami pracovnými a hlavne finančnými, pretože s tým a hlavne aj s tým starším dieťaťom, pretože on bol veľmi často chorý a naozaj robila som všetko preto, a samozrejme som sa učila aj vlastne vychovávať to dieťa, pretože jedna vec je porodiť, aj keď som už mala vyše 30 rokov, ale to dieťa ti dá zabrať.